RTVS uvádza animovaný seriál Garfield. Čarodejnice. Prepáč, Jody, ale na hranie teraz nemám čas. Pripravujem večeru pre Liz. Má narodeniny. Musím si dať záležať. Vždy sa sťažuje, že na jej narodeniny nevymyslím nič špeciálne. Tak som pripravil šalát z mrkvy a zeleru a... bol položený na pulte a už tu nie je. Aha! Neprosíš si? Garfield! Mrku alebo zeler? Čo máš radšej? Pripravujem slávnostnú večeru. Liz má narodeniny. V okolitých domoch mám veľmi zaujímavých susedov, Winona. Vidíš tento dom? No, patrí istému mužovi menom John Arbuckle. Všetci v okolí ho volajú ten mladý s kocúrom. A neviete, čo robí? A ten nákyp zo sladkých zemiakov mal byť pre 6 ľudí, nie jedného kocúra. Toto sa tu deje dosť často. Dobrý, pani Kaldronová. Nevideli ste Garfielda? Prosím, neprezraďte ma. Prosím, neprezraďte ma. No, ja nevidela. Skvelé, pani Kaldronová. To nič, pán Arbuckle. Chcem vám predstaviť moju neter Winonu. Bude u mňa cez leto bývať. Teší ma, Winona. Som šťastná, že vás spoznávam, pán Arbuckle. Volajte ma John. Prepáčte, ale ponáhľam sa. Robím večeru. Rozumieme. Dovidenia, pán Arba. Teda John. Nečudujem sa ti, Garfield. A ja mám rada nákyp zo sladkých zemiakov. Poďme, Winona. To je pani Kaldronová. Videli ste ju už v predošlej sérii. Myslel som si, že je čarodejnica. Prečo? To neviem. Asi má niečo v hlase. Pripomína mi klasické čarodejnice, čo poznám z filmov. Takže, keď vyrábaš odvar, musíš ho zahriať nad ohňom. Nestrkaj ho do mikrovlnky, nefunguje to. Tá dnešná mládež. Winona, počúvaš, čo ti hovorím? Prepáč, ale uvažovala som o pánovi Arbucklovi. Páči sa ti, Páči, to je slabé slovo, teta. Je to muž, za ktorého sa vydám. Jasné. Vážne, John bude môj manžel. Nikdy viac. Tak aspoň chvíľu dávaj pozor. Ak sa nenaučíš čarovať, nikdy nebudeš poriadna čarodejnica. Idem sa vyspať do krásy a ty sa uč miešať čarovné odvary. Samozrejme, teta. Môžem sa pozrieť do kána vševedúcej múdrosti? Le sa pozri. Je to lacnejšie než káblová televízia. Hlavne sa nedotýkaj mojej knihy kúziel ani metly. Chcem vidieť, čo robí môj milovaný John Arbuckle. Urobil som ti tvoje obľúbené jedlo, Liz. John, vždy si ku mne taký pozorný. Pre moju najdrahšiu urobím čokoľvek. Nedám jej ho. Je môj. Ja sa o to postaram. Nikdy viac. Poletím za ním a zmetiem ho do čarodejnej veže a tam sa za ňo vydám. Nikdy viac. Ty nemožný havran. Nevieš povedať nič okrem toho tvojho nikdy viac? Nikdy viac. Viem, že sa nemám dotýkať metly a knihy kúziel, ale toto je veľmi naliehavé. Musím si ten smiech natrénovať. Tak poďte, prinesieme tortu. Vy ste kto? Ja som budúca pani Arbucklová. Čože? Ja vám... Tak k veci. Čaká, že si ťa vezme. Nevezme. A vieš prečo? Pretože si myš. Myš?
Áno, hneď to bude, len si to nájdem. Myš, dobre, tu je to. Myš. To nie je možné. Teraz si niečo želaj, Lis. Kde je Lis? A kto ste vy? Už si zabudol, John? Winona. Lis tu nie je a vôbec premenila sa na myš. Takže vyslovím želanie. Želanie? To je skvelé. Želám si, aby sme mali svadbu. Do toho iná šanca možno nebude. Tak moment, vážená. Obrad budeme mať ešte dnes v čarodejnej veži. A keďže sa na jednu metlu dvaja nezmestíme... John! Tak, a teraz vy dvaja. Utekaj! Toto je zlý sen. Myš! A ty si čo, zebra? Myš nie som. Teda, ešte pred chvíľou som nebola. Asi si budeme mať čo vysvetľovať. I hneď ma puste! Nebráň sa, John, je to náš osud. A teraz poletíme do začarovanej veže, kde sa spolu zosobášime. Samozrejme, že mám geniálny plán, ako ho zachrániť. Len som ho ešte nevymyslel. Skúsa porozprávať s ňou. Garfield? Ty rozprávaš? Hovorím so zvieratami, takže v tejto chvíli aj s tebou, Lis. Ako porazíme všemocnú čarodejnicu? Možno nájdeme jej slabé miesto. Vravela, že sa učí. A požičala si od tety metlu a knihu kúziel. Predpokladám, že jej teta o tom nevie. Poďme. Musíš jej to vysvetliť, Lis. Ale čo jej poviem? Povedz, že neter jej ukradla knihu. A opýtaj sa, či skutočne chce mať v rodine maliara. Povedala som jej, aby sa mojej knihy nedotýkala. Ani metly. Musíme tej svadbe zabrániť. Presne tak. Navyše, nechcem mať v rodine neúspešného maliara. Nikdy viac. To na nič hodné dievča mi ukradlo metlu. Budem musieť nasadnúť na vysávač. Kto chce letieť so mnou? Ja. Ja tiež. Ja sa vrátim domov. Počas letu mi býva zle. Najmä na domácich spotrebičoch. Musíme sa poponáhľať. V začarovanej veži sa svadby robia ako na bežiacom páse. Zlomte väz, držím palce. Takže toto robíš celé dni? Vysedávaš tu a hovoríš nikdy viac? Nič iné som nezohnal. Mám problém naučiť sa svoj text. S radosťou sa postaram o tvoj svadobný obrad, milá Winona. Ale za koho sa chceš vydať? Zaňho. Ó, to je chutné a praktické. Tvoj ženích má správnu veľkosť na to, aby si ním mohla ozdobiť svoju svadobnú tortu. Môžem niečo povedať? A bude to dobré? Bude to výborné a malo by to odznieť. Tak dobre. Povedz, čo chceš. Už sme tu, pred nami je začarovaná väža, ale tuším, môžeme mať drobný problém. Aký problém? Tento vysávač má šnúru dlhú 1500 kilometrov a začarovaná väža je od môjho domu vzdialená 1500 kilometrov a 10 centimetrov. Ak je tu niekto, kto namieta proti čarovnému sobášu tohto muža a čarodejnice, nech teraz prehovorí. Môžem namietať napríklad ja? Nie. Takže... Prerušte obrad! Prišli sme, aby sa tento muž nemusel oženiť s osobou, ktorú nechce. Zdá sa, že tu máme narušiteľov. Dámy, na čo ich premeníme? Na muchy, sochy či žaby? Komáre, červy! Žaby! V poriadku. Tak z nich budú žaby. Nesťažujte sa. Mohla som z vás urobiť losy alebo veveričky. Dobre, sú z nás žaby. Oddy na to má aspoň jazyk.
Haló, môžeme sa venovať môjmu svadobnému obradu? Samozrejme. Ak už nikto nemá námietky... Ja namietam! Svadobný obrad nemôžem povoliť. Moja neter totiž ešte nie je vyškolená čarodejnica. Nie je? Ale veď mám metlu a knihu kúziel. Tie som ukradla svojej tete. Nemôže sa tu zosobášiť, kým nie je plnohodnotná čarodejnica. Presne tak, áno. Zoďte na ňu jej dom! Ticho! To už predsa nerobíme. Je mi to veľmi ľúto, teta. Neviem, čo to do mňa vošlo, ale keď on je taký rozkošný. O tom sa ešte porozprávame, drahá. A myslím, že by ti mali vyšetriť zrak. Prepáčte, mohli by ste urobiť niečo, viete, s týmto? Áno. A bolo by možné, že by ste nám vrátili našu podobu? Môžem urobiť niečo lepšie. Všetko bude zasa také, ako predtým. A vymažem vám spomienky, aby ste si na udalosti dnešného dňa viac nespomenuli. Sim, sala, bim! Niečo si želá, Eliza, sfúkni sviečky. Nádhera. Ody, aj ty máš pocit, ako by nám, neviem, niečo... ale nič. Tak? Čo si želáš? Želám si, aby som na svoje narodeniny aspoň raz v živote zažila niečo špeciálne. Pozor na to, čo si želáš, Lis. Hej, nie všetkým nám bosorka vymazala spomienky. V slovenskom znení účinkovali Peter Marcin, Rastislav Sokol, Vladimír Kobielsky a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patricia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2015.